Nového policajného šéfa už nebude vyberať iba minister vnútra. Opozícia koaličný policajný zákon odmietla. Prečo? V čom je problém, ak vláda hovorí, že výber prezidenta polície bude transparentnejší, navyše sa posilní aj postavenie policajnej inšpekcie? A prečo sa hnutie Smer-rodina rozhodla vyslať svojho kandidáta aj do prezidentských volieb? Čo chce v úrade presadiť, ak po posledných parlamentných voľbách jeho hnutie ani nechcelo ísť do vlády? No a o tom všetkom sa pobavíme dnes tu v štúdiu s podpredsedom hnutia Smer-rodina a jej prezidentským kandidátom Milanom Krajniakom. Pán poslanec, dobrý deň, vítajte u nás. Dobrý deň, prajem. Veľmi pekne ďakujem, že ste dnes prišli. Začníme ale teda tými aktualitami, pre ktoré sa takto mimoriadne stretol tento týždeň ešte parlament, aby teda prehlasoval veta prezidenta. Išlo najmä o dva zákony. Zákon o, niektorí to nazývajú daňou z potravín, ale je to zákon o osobitnom odvode pre obchodné reťazce. No a ten druhý, ktorému sa chcem venovať, je práve ten nový policajný zákon, ktorý upravuje veci, ktoré som spomínal hneď na úvod. Pán Krajniak, parlament teda prelomil napokon prezidentské veto aj pri tomto zákone a definitívne schválil zmeny pri menovaní policajného šéfa a šéfa policajnej inšpekcie. Jednoduchá otázka, vy ste hlasovali prečo? Vy ste hlasovali proti? Áno. Prečo? Je to veľmi jednoduché. Tento zákon prišiel do parlamentu s tým, že má ísť údajne o odpolitizovanie polície a výberu policajného prezidenta. Áno. Ale kto vie počítať do 12, tak bude vedieť teraz, že to nie je pravda. Doteraz o ministrovi, alebo teda o policajnom prezidentovi rozhodoval jeden politik. A to je minister vnútra. Ten ho mohol menovať a odvolať. Po novom zákone budú o ňom rozhodovať 12 politici. Namiesto jedného ministra vnútra ešte ďalší... členov Branno-bezpečnostného výboru Národnej rady. Medzi ktorých patrím aj ja. Tak. No ale to bude 12 politikov, to znamená o menovaní a odvolaní policajného prezidenta sa budú robiť politické dohody a to nie je správne. Máme dva modely v Európe, ako môže fungovať polícia. Jeden je nemecký, druhý český. V Nemecku menuje minister vnútra policajného prezidenta, keď je policajný prezident zlý, tak ho odvolá. A keď minister vnútra neodvolá zlého policajného prezidenta, tak odvolajú ministra vnútra. Povedzme, že to je systém, ktorý by kopíroval súčasný stav na Slovensku. Presne tak. A teraz sa zaviedol nový model, to je český, kde vyberajú policajného prezidenta rôzne komisie a potom sa tam stalo, že sa dvaja kandidáti súdili a mali naraz niekoľko rokov dvoch policajných prezidentov. To je úplná katastrofa, je to v celej Európe považované za najhorší prístup k riadeniu polície. A chcel by som ľudí upozorniť, že tu nejde o to, že by sme mali nejaký zlý policajný zákon. Tu ide o to, akých ľudí vyberieme do funkcií. Keď sa vymenil policajný prezident Lučanský, prišiel namiesto bývalého policajného prezidenta Gašpara, všetci mi hovorili, že prečo ho hneď z fleku nekritizujem, že však to je iba taká kozmetická zmena. Ale ja si nemyslím, že pán Kočner vo väzbe si myslí, že sa mu stala kozmetická zmena. Ani si nemyslím, že tí štyria podozriví páchatelia vraždy pána Kuciaka si myslia, že to bola kozmetická zmena, že sú dnes už vo väzbe. OK, rozumiem. Čiže podľa mňa to závisí, to moje posolstvo, ktoré hovorím ľuďom je, že závisí to od ľudí, ktorých tam dáme. Nie od zákona. Zákon je vyhovujúci aj dnes. K tomu smeruje aj tá moja druhá otázka a vy ste ju teraz ukončili, ale ja to pre istotu ešte raz dám, pretože fakt je ten, že tá novela v skutočnosti oproti súčasnému stavu posilňuje postavenie inšpekčnej služby, iba dokonca ju sama o sebe zavádza. A to takisto, je presne... Ja to dokončím, Áno, môžete potom reagovať. Takisto v princípe posilňuje aj postavenie riaditeľa inšpekčnej služby, pretože ho bude menovať priamo vláda. Menovanie policajného šéfa môžeme nazvať transparentnejším aj z toho dôvodu, pretože je do toho zapojená komisia zložená z odborníkov z bezpečnostných zložiek, plus teda takisto aj parlamentný výbor pre obranu a bezpečnosť. Súčasný zákon nič z tohto nerieši, neuvádza ani žiadne verejné vypočúvanie, ani nič podobné. To znamená, že prečo teda nie je aspoň čiastkovo táto nová legislatíva lepšia ako súčasný zákon? Ja som človek, ktorý hovorí veci bez ohľadu na to, či sú populárne alebo nepopulárne. Bol som jediný, ktorý 2 roky hovoril, keď sa tento zákon chystal, že to bude zlý zákon a že v skutočnosti poškodí. A poviem prečo. Aj tí policajti, ktorí slúžia v inšpekčnej službe, sú policajti. A v Česku, keď to oddelili takým spôsobom, ako to teraz plánujeme urobiť na Slovensku, tak tam vznikla vojna policajtov. Lebo tí policajti, ktorí boli pod inšpekciou, bojovali o moc s policajtami, ktorí boli v normálnom policajnom zbore. Prečo ich bojovali o moc? No pretože každá bezpečnostná zložka, to je zákon, keď ste v ozbrojenom zbore, že jednoducho fungujete na princípe, že chcete mať čo najväčšiu moc. To je prirodzené, tak ako Murphyho zákony fungujú v úradoch. No ale to by ste potom mohli povedať, cugnúť na všetko, na tento zákon, na akýkoľvek iný. Stále by platilo toto, že niekto bude s niekým bojovať o moc. Pán redaktor, v celej Európe máme iba v Česku ten model, ktorý teraz zavádzame my.
Všetci odborníci, ktorí sa zaoberajú bezpečnostnou problematikou, hovoria, že v Česku je to z tohto uhla pohľadu katastrofa. A znovu ľudia, aby si to vedeli predstaviť, nie len, že ponovom tých 12 politikov, čiže Branno-bezpečnostný výbor plus minister vnútra bude rozhodovať o policajnom prezidentovi, ale o šéfovi inšpekčnej služby bude rozhodovať vláda, to je ďalších 15 politikov. OK, a tak teraz, sa na to dívate takto? Viete, k čomu to bude viesť? Že v koaličnej vláde jeden bude mať svojho policajného prezidenta, druhý bude mať svojho šéfa inšpekčnej služby. A čo si myslíte, že oni budú spolupracovať? To ja neviem, pán Krajniak, ale ja hovorím to, že doteraz ste kritizovali a niekoľkokrát v Národnej rade Slovenskej republiky odvolávali bývalého ministra vnútra Roberta Kaliňáka a ostrá kritika padala na hlavu policajného šéfa Tibora Gašpara, ktorého on vymenoval za policajného prezidenta a bol to jeho policajný prezident. Prekážalo vám, že tento človek menuje tohto človeka, že obaja sú vo funkciách. No ale pokiaľ si dobre pamätám, tak až do momentu, kým samotný Robert Kaliňák sa nerozhodol odísť zo svojej funkcie, ste s tým nedokázali urobiť vôbec nič. Ale to je úplne normálne. No tak, čiže radšej to riziko zlého ministra, zlého policajného prezidenta ako takéto niečo? Ale nie, ja si myslím, že tieto komisie a týchto 25 politikov bude vyberať ešte horších policajných prezidentov a šéfov. Ale pred očami verejnosti, pán Krajniak. Nie, ale to môže byť aj teraz. Tak aby som povedal jednu vec, s ktorou v tom novom zákone súhlasím, to je to verejné vypočutie. S tým súhlasím. Okay. Nech je verejné vypočutie každého kandidáta, nech musí prísť a verejne pred novinármi, odborníkmi, poslancami, kýmkoľvek musí obhájiť tú svoju koncepciu. Ale nech zostane to právo iba ministra vnútra si vybrať. Hej, toto je pointa vaša. Pretože aj to, čo ste povedali, ľudia rozhodujú vo voľbách. Ak sa nám nepáči minister vnútra, nevoľme stranu, za ktorú kandidoval, dajme tam lepšieho ministra vnútra a lepšieho policajného prezidenta. Ale aj tá zmena, ktorá nastala, aspoň ja ju vnímam pozitívne, to, čo sa stalo v policajnom zbore, na to sme predsa nepotrebovali ten nový zákon. Nestala sa pre nový zákon. Presne stala sa pre situáciu, ktorá na Slovensku vznikla. Takže ja verím, že my na Slovensku vo všeobecnosti nemáme zlé zákony. My už máme zákony plus, minus také, aké sú inde v Európe. Rozhodujúce je, že či tí ľudia, ktorí majú zodpovednosť, menujú do funkcií kvalitných ľudí alebo nekvalitných Rozumiem. ľudí. Ak by malo hnutie Sme rodina tú možnosť, okamžite by menilo ten zákon naspäť? Myslím si, že áno, s výnimkou tej jednej možnosti, že súhlasili by sme s verejným vypočutím. To znamená, ten hearing, aby bol... Ja som skôr naražal na to, minister je zodpovedný politicky, výkonne menuje svojho prezidenta policajného. A keď zlyhá, má byť odvolaný. Dobre. Ešte jedna otázka k parlamentu, ale túto je to otázka, ktorá z nejakých zvláštnych dôvodov parlamentom neprešla, ani riadnymi schôdzami, ani touto tak ju nazvem mimoriadnou. A to je situácia okolo platov poslancov Národnej rady Slovenskej republiky. Minulý rok sme tu zažili veľmi veľké diskusie, až by som povedal dokonca vydierania na túto tému, pretože aj vtedajší predseda vlády Fico v tom čase na zahraničnej návšteve, myslím, že to bol summit afrických a európskych krajín, odkázal odtiaľ, že ak poslanci nezmrazia opäť svoje platy, takže to spojí s hlasovaním o dôvere jeho vlády. Tak toto všetko je minulosť. Tie platy boli zmrazené, nakoniec, že ak si to dobre pamätám, že o euro ste si ich symbolicky zvýšili. No a teraz je otázka taká, že nič sa nezmenilo, platy sú rozmrazené a od nového roka budete ako poslanci zarábať o viac ako 1,000 eur viac každý mesiac, pán Krajniak. Otázka na vás je taká, že je pravda, že vy kritizujete tento moment, ale na druhej strane je pravda, že na rozdiel povedzme od Oľano, ktoré sa pokúsilo to riešiť legislatívne, hnutie Sme rodina nič neurobilo. To sa mýlite. Nemýlim sa, neprišiel žiaden návrh zákona, ktorý by, alebo povedzme nejaké zmeny, ktorým by ste to upravili. Čiže, pán Krajniak, tešíte sa na nový plat? Nie, neteším sa na nový plat. A chcem vám povedať hneď skrátka, že presne za zmrazenie poslaneckých platov sme my, poslanci Sme rodina, hlasovali, pretože nemáte pravdu, že by nebol žiadny legislatívny pokus. Práve, že bol. No, od Oľano, však hovorím. Ale pán Matovič dával tento návrh každý rok a my sme zaň každý rok hlasovali. To, čo sa zmenilo, to znamená, my sme vždy hlasovali za zmrazenie platov. Okay. Aj tento rok sme hlasovali za zmrazenie platov. Akurát, že na rozdiel od minulých rokov, tento návrh nedostal väčšinovú podporu parlamentu. Ale všetci poslanci Sme rodina, vrátane mňa, do nohy hlasovali za zmrazenie platov. Nemohli ste urobiť viac, ak teda toto neprešlo, pretože koaličná väčšina to nepodporila? V opozícii sme nemali už ďalšiu možnosť. Jediné, čo mohla urobiť, je vláda, že to mohla dať ako pozmeňovák k štátnemu rozpočtu. No áno. No tak ale to musí urobiť vláda. No dobre, ale ja som nevidel napríklad ani hnutie Oľano, ani hnutie Sme rodina, ani stranu SAS, že by robili nejaké obrovské tlačové besedy posledný týždeň, dva, že pozor, toto sa chystá vládna koalícia, robte s tým niečo. Nie, ale a tak ako každý rok sme ten návrh dali, upozorňovali sme na to, my nemôžeme za to, že či sa tomu média ako téme venujú alebo nevenujú. My sme k tomu stanovisko dali a chcel by som povedať, že znovu, aby ľudia vedeli,
k štátnemu rozpočtu neprejde žiadny pozmeňovak opozície, lebo to je vládny návrh zákona. Čiže potom, čo neprešiel ten opozičný návrh, ktorý každý rok dával pán Matovič a my sme každý rok zaň hlasovali, tak už sme nemali nebolo ako opozícia inú možnosť, nebolo čo s tým. Pretože už nebol v parlamente žiadny opozičný návrh, ktorý by to mohol vyriešiť. Pýtam sa, že čo s tým, ale zároveň vám položím aj takúto otázku a teraz prepáčte mi, že nehovorím presne na centy, ale po novom teda od nového roka plat poslanca bude niečo okolo 4 000 eur aj vrátane tých paušálnych výdavkov. Moja otázka je taká, je to v poriadku, pán Krajniak, ak v tejto republike poslanec Národnej rady, výnimočná ústavná funkcia, to nespochybňujem, ale poslanec Národnej rady bude zarábať v princípe toľko isto ako predseda vlády tejto krajiny? Je to v poriadku? Neviem, či to tak bude. No bude to tak. Tie platy sú plus minus 4 000 eur. Ale dobre, nechcem to spochybňovať takto. Myslím si, že nie je v poriadku, ak tie platy narastli takto skokovo. Od roku 2009 sa platy poslancov ani iných ústavných činiteľov ako členov vlády, od ktorých sa odvíjali, nezvyšovali, iba teda o to jedno minuloročné euro. Áno, to je pravda. My sme celý čas hovorili, že sa nám zdá, keď sa nevedeli dohodnúť politické strany jednotlivé, že teda koľko by to malo byť, že ako vlastne vypočíta ten poslanecký plat, tak sme hovorili, dobre, najbližšie nám je Česko, vezmime Česko. A teraz nemyslím, že v absolútnom čísle, že aby sme dostávali rovnako ako českí poslanci, ale Česi tam myslím majú, že stanovené, že je to 2,5 násobok priemernej mzdy. Tak sme navrhovali, okopírujme ten český zákon, aby nás nikto nepodozrieval, že chceme mať viac alebo menej, ako majú ostatní poslanci v Strednej Európe. Dokonca aj vznikla taká komisia, ktorú viedol pán Hrnko, ktorá sa snažila ako v parlamente nájsť, že ako to urobiť teda. Dobre, a čo si chcete povedať? Lebo na druhej strane, že vám do toho skáčem, na druhej strane je aj paradoxné, že celá táto krajina zaznamenáva posledné roky, i keď samozrejme by sme si to predstavovali násobne lepšie, ale zaznamenáva zvyšovanie platov v celkovej aj nejakých čiastkových. Preto si myslím, že plat poslancov by mal byť viazaný na hospodárske výsledky štátu. Čiže teraz, ak je vyrovnaný rozpočet, je to OK. Mohol by stúpnuť aj takto. Mohol by stúpnuť plat, ale nevravím, že natoľko to, pretože to je koeficient, ktorý bol schválený ešte pred 10 rokmi. Vtedy sme ani my neboli v parlamente. My sme, tak ako sme boli tento rok pripravení, sme aj budúci rok pripravení hlasovať za akýkoľvek návrh, ktorý získa väčšinu parlamentu, kde sa tento problém vyrieši. OK, len už to nebude takto skokové, viete, už to bude v podstate celkom prirodzené zvyšovanie. Ale mne to vyčítať nemôžete, pretože ja tak ako každý rok som hlasoval za zmrazenie platov. Dobre. A iné preto urobiť neviem. Dobre, uvidíme, budeme sa pýtať aj ďalších na toto, že čo s tým, ale je to realita. Takto to bude vyzerať na budúci rok. Poďme teraz k tej druhej téme, ktorú som naznačil hneď na začiatok, že vaše hnutie spolu s vami sa rozhodlo, že vstúpite do prezidentských volieb prostredníctvom vašej kandidatúry. No a ja by som hneď išiel tak zostra na to. Pán Krajniak, vy hovoríte, že prezidenta vnímate úplne inak, ako možno sa to zdá dnes. Najmä to tvrdíte v súvislosti s tým, že prezident by mal reprezentovať Slovensko aj v zahraničí. Vy hovoríte, že chcete byť domácim prezidentom. No, ale ja by som musel doplniť, že ústava, a to hovorí doslova, prezident reprezentuje Slovenskú republiku navonok i dovnútra. Znamená to, že chcete hneď na začiatok poprieť práva prezidenta, ktorému vyplývajú vyslovene z ústavy? Chcem upriamiť pozornosť na to, že prezident má reprezentovať tých, ktorí ho zvolili, to znamená občanov Slovenskej republiky. Navonok nie len i dovnútra. Presne tak. Ja sa chcem sústrediť na to dovnútra. Prezident má veľmi silné ústavné kompetencie, len ich doteraz žiaden prezident nevyužíval. Poviem vám to na príklade. Povedzte. Iba prezident má právo menovať predsedu vlády. Ja by som do funkcie budúceho predsedu vlády po voľbách menoval iba takého človeka, ktorý splní 3 moje podmienky. Povedzte, ktoré? Jeho vládna väčšina ešte pred jeho menovaním schváli v parlamente exekučnú amnestiu. Predtým, ako bude existovať tá vláda oficiálne? Predtým, než si príde po oficiálne poverenie. Bude musieť jeho vládna väčšina schváliť v parlamente exekučnú amnestiu, rodičovský bonus, ktorý zabezpečí za každé vychované a pracujúce dieťa aspoň 50 eur mesačne pre penzistu. A po tretie, daňovú spravodlivosť. Nie je možné, aby monopoly a oligopoly, banky a distribučné spoločnosti platili rovnaké dane ako bežní ľudia. Ale čo hovoríte na ustanovujúcu schôdzu Národnej rady Slovenskej republiky? Ale to je v poriadku. Prezident nesmie byť viazaný žiadnymi príkazmi pri výbere predsedu vlády. To je ústavná právomoc. A ja túto ústavnú právomoc využijem tak, že nevymenujem za predsedu vlády žiadneho politika, ktorého vládna väčšina, lebo on musí mať vládnu väčšinu, keď príde a chce byť menovaný za predsedu. Dobre, len ja len dodávam, že tá vládna väčšina sa v tom čase, o ktorom hovoríte vy, ešte len formuje.
po zložení poslaneckého sľubu ale ja a neexistuje. Pán Krajniak, dovoľte, aby som dohovoril. S týmto programom. V poriadku, toto ja vám neberiem, ja len chcem dohovoriť, že fakt je ten, že v čase, o ktorom vy hovoríte, ešte vládna väčšina oficiálne neexistuje a len sa krejuje. Ale tá druhá vec, ktorá je podstatná... Môžete, ale ja to dokončím. Tá druhá vec, ktorá je ale podstatná, je taká, že áno, to, čo ste zacitovali z ústavy, tak to sedí, to je pravda. Ale ďalšou pravdou je taká, že prezident svojim rozhodovaním zabezpečuje chod ústavných orgánov. A nikde v ústave, nikde neexistuje niečo také, že prezident môže podmieňovať vymenovanie predsedu vlády, ktorý mu potom predstaví zvyšných ministrov svojho kabinetu, čímkoľvek. Nie, že konkrétnymi opatreniami. Mýlite sa v dvoch veciach. Skúsim vám povedať v čom. Poprvé, mýlite sa, že nie je ústavnou zvyklosťou jasne overenou, že keď prezident chce menovať niekoho za predsedu vlády, tak zistí, či má vládnu väčšinu. To sa robí napríklad tak, že ten človek mu donesie podpisy viac ako 76. V tom momente. OK, v tom momente. A on ho vymenuje za predsedu vlády. A teraz sa milíte v druhej veci, že si nemôže klásť podmienky. Pamätáte si na to, keď pán prezident Kiska pri menovaní pána Pellegriniho si stanovil podmienky, kto má a nemá byť ministrom vnútra? A ja by som si nestanoval personálne podmienky, ja by som si stanoval vecné a programové podmienky, pretože si myslím, že je to prezidentské právo a konečne po rokoch by sme mali začať odkrajovať z tých problémov a nenechávať ich vyhnívať. Dobre. To je exekučná amnestia, daňová spravodlivosť a rodičovský bonus. Áno, ja k tomu len dodám, ako reagujete aj na výhradu k tomuto konkrétnemu, čo hovoríte, a tá výhrada je takáto. Politické strany aj hnutia volia ľudia, občania tejto krajiny do Národnej rady Slovenskej republiky na základe ich programov. Ano. Nie na základe programu prezidenta Slovenskej republiky. Ale mňa zvolia... Naopak, pán Krajniak, a to ešte chcem dohovoriť, vy ste naopak ako hnutie po posledných parlamentných voľbách úplne odmietli vstúpiť do vlády Slovenskej republiky. No a ja sa pýtam na to, veď predsa konkrétne legislatívne zámery máte presadzovať ako poslanci Národnej rady Slovenskej republiky. Prezident republiky nemá legislatívnu právomoc. Nemýlite si trošku funkcie, pán Krajniak? Nemýlim. Som takmer 3 roky v parlamente a všetky tieto 3 veci, o ktorých hovorím a ktoré kladiem ako podmienky, ako svoj prezidentský program, som presadzoval v parlamente. Ale to sedí, to sedí. A vidím, že nie sú ochotní sa niektorí poslanci zaoberať týmito palčivými problémami. Ale vy zároveň tvrdíte, pán Krajniak, že vlastne krajinu a to, čo parlament, to, čo Národná rada Slovenskej republiky má schvaľovať, má vlastne rozhodovať o tom prezident. Ale nie, takto náš ústavný systém nefunguje. Pozrite sa. Podľa mňa je to fér. Ja kandidujem s týmto programom. Každý, kto mi dá hlas v prezidentských voľbách, vie, že po najbližších parlamentných voľbách ja toto urobím. Čo urobíte, keď vám tí ľudia povedia, nie, my máme vlastný program, budeme ho schvaľovať v Národnej rade, programové vyhlásenie vlády, nepríjmame túto vašu podmienku. Nevymenujem takú vládu, mám na to právomoc. Boli by ste ochotní držať túto krajinu v bezvládí? To není bezvládie, prezident má právomoc vymenovať úradnícku vládu. Môžem vymenovať vládu odborníkov, ktorá sa pokusí získať väčšinu v parlamente. Ale ju nezíska. Ako viete, že ju nezíska? No, podľa všetkého nezíska, lebo ešte som nevidel na Slovensku jednu jedinú stranu, ktorá by vyhrala voľby, zostavila vládnu koalíciu a potom prenechala vládnutie nejakým úradníkom, ktorých títo ľudia nevolili. Lenže, pán redaktor, podľa ústavy Slovenskej republiky o menovaní predsedu vlády rozhoduje prezident. A ja dávam verejne prezident najavo... vymenuje predsedu vlády Slovenskej republiky. Rozhoduje o tom a nie je viazaný prezident žiadnymi vymenuje, príkazmi. ja citujem znenie ústavy, pán Krajniak. A súčasne je znenie ústavy článok 102, že prezident nemôže byť viazaný žiadnymi príkazmi pri výkone svojej funkcie. A ja férovo hovorím, že pokiaľ budem zvolený za prezidenta, nevymenujem za predsedu vlády nikoho, kto nesplní tieto 3 moje podmienky. Aj keby to ohrozilo chod ústavných orgánov. Neohrozí to ústavný chod orgánov, pretože v prípade, ak nebude ochotná žiadna vládna koalícia toto urobiť, potenciálna, vymenujem úradnícku vládu odborníkov a tá sa pokusí získať dôveru v parlamente. Dobre. Ja verím, že na tieto témy ešte budeme môcť hovoriť, aj na obsah jednotlivých vašich, povedzme, programových priorít, ktoré budete mať. Dovolte na záver, ale že veľmi len telegraficky, najlepšie by bolo, že áno, nie. Pána prezidenta Andreja Kisku čaká na budúci rok menovanie nového guvernéra Národnej banky Slovenskej republiky v parlamente ako kandidáta. Potvrdili poslanci ešte stále ministra financií Petra Kažimíra. Jednoduchá otázka. Vy ako prezident by ste ho vymenovali za guvernéra Národnej banky? Vymenoval by som ho. Posledná otázka, pán Krajniak. Nechcem hovoriť ešte predtým, ako vôbec ten prezidentský súboj začne úplne na plné pecky, kto sa voči komu tu má nejak vzdávať svojej kandidatúry alebo nie, ale i vy uznáte, že táto téma je tu na stole, najmä medzi časťou pravicových kandidátov a ja sa vás preto pýtam, že existuje nejaká situácia,
pre ktorú vy by ste sa boli ochotní vzdať svojej kandidatúry a prípadne aj v prospech niekoho, alebo skrátka idete do toho proti všetkým? Ja som bol na vojne u výsadkarov a výsadkári a dobrí prezidenti nikdy nekapitulujú a najmä nie pred začiatkom súboja. Ja som vyzbieral osobne po celom Slovensku 25 000 podpisov a to by som tým ľuďom neurobil, že by som ani nešiel kandidovať. Nevzdám sa, budem kandidovať a budem získavať dôveru voličov a verím, že budem úspešný. Viac už dnes nestihneme, pán Krajniak, veľmi pekne ďakujem, že ste tu u nás boli. Želám príjemný deň. Dovidenia. Príjemný deň a pekný víkend.